Takže čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a dneska som tu zase ja, Victrox. Jak môžete vidieť dneska, možno by ste si typli, že ideme hrať Battle Royale, ale už podľa názvu a podľa náhodiaku možno tohto videa môžete vedieť, že neideme hrať nič, ale ideme si ukazovať môj locker. Ja si teraz sadnem, lebo teraz som stál a môžeme začať. Pôjdeme takto od zhora dole a mám to nastavené sort by season. Dokopy mám 240 skinov, čo je celkom veľa, ale pre niektorých je to zase málo, lebo zase existujú ľudia na svete, ktorí majú 2000 skinov. Ale to nevadí, poďme na to. Ako prvého tu máme tohto klastra. Ja si myslím, že to je veľmi dobrý skin z tohto Battle Passu. Potom je tu z OG Passu, táto typkyňa, toto je dosť dobrý aj tryhard, aj normal skin na hrane. Potom tu máme Dylan, to je z tohto Battle Passu a tá je tiež dobrá, akože chápete asi prečo. Inak potom vonku je búrka, takže možno budete počuť nejaké občas zvuky búrkové. PJ letná z tohto Battle Passu je celkom mid. Potom je tu John Wick, tiež skin z tohto Battle Passu, ten je nič moc. Potom je tu ďalší skin z OG Passu, tento je už lepší, ale stále si myslím, že táto není úplne najlepšia. Táto tu bola lepšia. Potom je tu ako keby tiež skin z OG Passu, Devourer. Tento sa mi moc nepáči, ale tá jeho druhá fáza, ktorú ešte nemám odomknutú, tak tá je lepšia. Potom je tu základný skin z Battle Passu, ja ho mám takto zatiaľ nastaveného. Potom vám ukážem, jak mám ešte kombička u neho. Potom je tu ďalší skin z tohto Battle Passu, to je vlastne táto Cube Masterka, nejaká asasinka. A tá je celkom mid. Potom je tu doktorka Slonová, k tej nemám žiadny vzťah skoro. Je to dobrý skin v príbehu, ale na hrane celkom nič moc. A dal som s ním win v OG Fortnite. Dark Voyager, toho som si kúpil z tohto Battle Passu, z OG Passu minulého. Bugs Bunny z minulého Battle Passu Season 2 nič moc. Táto nič moc. Juiceka. Ice King, u toho mám aj tento štýl, lebo ten je podľa mňa najlepší. Táto typkyňa, tá je celkom dobrá. Potom hlavný skin za Season 8 OG Passu. Potom tento Squibbly, alebo jak sa volá, ten je celkom v pohode. Má dobrý štyle. Ináč ja som tú sezónu moc nehantil štyle, čiže bohužiaľ nemám tie ešte ďalšie nejaké bonusové a tak. Poďme tu z toho OG Passu, čo bol. Táto je celkom dobrá, má veľa štylov, jak ich môžete si spraviť. Foundation, asi v pohode, ale u mňa tiež nemal domknuté štily moc, hej. Potom táto typkyňa, nič moc. Dámy nič moc. Táto z toho Battle Passu prvého Chapter 7 asi mid. Tento nikdy som ho nehral. Táto je v pohode. Škrečok bomba. Dark Voyager tiež dobrý. Leo moje znamenie bombička. Marty McFly vôbec som nikdy nevidel som ten film, čiže pre mňa nič moc. Tento typek nikdy som ho nehral nič moc. Kill Bill tiež nepoznám. Poznám, ale nič moc tiež. Mobilný skin, tak to som si získal nedávno. Asi v pohode. Táto typkyňa to hneď preskačem, to je strašné. A Homer, kamo u Homera sa zastavím, to je najlepší skamo skin, jaký ja si vlastním. Napíšte skladne do komentárov, či sa vám Homer páči. Mne sa páči. Potom je tu toto prasce, to je nič moc. Ani neviem, odkiaľ som ho získal, to bol myslím zdarma. Tento Knight Blitz je hnusný. Toto bol myslím, že starter pack, fuj. Toto je fuj. Tento ranked skin ani poriadne nefunguje, lebo ten rank je vidno iba tu. Heže aj keď máte Unreal Champion, neviem čo, tak je vidno iba na tých ramenách. To je nič moc. Snoopy Doggy zadarmo. Tento typek. Godzilla. Skoro asi raz som ju iba hral. Baymax, wow. Táto typkyňa asi good. Tento typek nič moc. Tento Nyan Cat, neviem. Nič moc. Táto houby je dobrá. Táto je zrovna akože tá z lepších.
hlavne tryhardy, čiže v pohode. Nightmare Rose, či ak sa volá, tu mám tiež rád. Toto ani neviem odkiaľ, to bolo myslím zadarmo. Potom sa tu dostávame k Chapter 5 Season 4 Battle Passu, ktorý vrátili do shopu prednedávnom, čiže GG, už není to ani vzácne vlastne. Jonesy v pohode, Dr. Doom je dobrý, Emma Frost je dobrá celkom na tryhard, toto Gwenpool asi OK, Mysterio OK, Pilverine good, táto Sherry, Marie Carey, neviem, Maria Terezia, neviem, nič moc. War Machine, asi prečo nie. Táto ranked typkyňa už je lepšia, lebo tam sa aspoň ukazujú normálne vlastne tie štýly, tak jak to má byť. Mimochodom, asi ste si všimli, že môže mať tento Platinum štál, pritom mi ho tu ukazuje, že je zamknutý. To bude asi bug, lebo ja som ho vtedy mal. Bohužiaľ, ja moc netryhardím, tieto tu rankedy, čiže u mňa bohužiaľ neuvidíte Elite Championa také. Toto je dobrý skin, takto je zrovna fakt good. To je akože fakt pekný halloweenský skin. Tento typek asi mid, toto je úplne strašné. Magneto OK, Brandbomberka, či jak sa volá, nič moc. Toto je starter pack, takže GG. Potom Megalodon, neviem, nič moc asi. Toto je dobrý skin, toto je tiež v pohode, táto. Rast, divok, Rast, neviem, nič moc. Táto, nič moc. Toto je Fortnite Crew. Ares je celkom fajn. Taktiež v poslednej dobe tiež super. Eng, asi fajn. Tieto dve sú v pohode. Artemis je dobrá. Eng, ďalší štýl, Avatar je už horší, tento základný je podľa mňa lepší. Pon Kerberos, mám na ňom všetky štýly, aké boli možné získať. Sirena, ani neviem, prečo som si ju kupoval. Toto je starter pack, áno. Potom Hades, ten je good, very good. Korra, very good today, but not. Jak sa volá? Meduza je v pohode. Toto je tiež starter pack, ja mám hrozne veľa starter packov, som si všimol. No nevadí. Zeus, nikdy som asi nehral. Toto Fortnite Crew je dobré. Táto typkyňa z Fortnite Crew je tiež fajn. Tento typek z Fortnite Crew je zaujímavý. Úrem, mne sa páči ten hadík. Tento typek Solid Snake, čak sa volá nič moc. Krabica, Hope, tá je dobrá. Nič moc. No, nič moc. Toto je dobrý skin. Peter Griffin topka. Táto asi v pohode. To bol za mňa najslabší asi tiesto skin. Ešte s Luxkou. Jonesy v pohode. Bush Ranger. Ďalší Jonesy. To ste si actually mohli dobre meniť. Sa mi páči. Banán. Mám všetky štajly. Omega Rock. Fajn. Bohužiaľ tu nemám tento štajl. Ja som nemal dostatok XPčok. U tejto to teda mám, aj u banána, jak ste si mohli všimnúť. Táto zadarmoňko bola asi. Toto je v pohode. Toto je tiež v pohode. Actually, toto je dosť v pohode skin. To sa mi moc nepáči. Ani táto. Kabila je kabi shit. Bez urážky, ale mi sa moc nepáči. Tento ohnivý starter pack. Divný. Nikdy som nehral doslovne. Táto je v pohode. Rybák. Fish. Tick. Je dobrý. Kadotorn. Jak to povedal? Kadotorn. Jak to povedal? Dobre, jednoducho im. Táto je dobrá. Tento je fuj. Toto je úplne strašné. Toto bolo zadarmo. Je to celkom vzácne asi. Fortnite Crew. Fuj. Fortnite Crew. Fuj. Actually táto je celkom v pohode. Lexa. S divným úsmevom.
Potom toto... what the fuck. Toto je tiež starter pack, toto je divné. Toto ne. To je celkom strašné. Mňauzos je dobrý, ten sa mi páči. Toto... what the hell. Jasne. Táto zipkyňa, nič moc. Tento tiež. Toto je ďalší starter pack. Toto je tiež starter pack. Toto je... no čo to je? Neviem, napíšte do komentu, čo to je, ale myslím, že to bolo aj zdarma. Hej, myslím, že to bolo zdarma. Gwenpool... nie Gwenpool, Ježiši Kriste, pane. Proste Spider-Manka. Spider-Gwen. Asi fajn. Tento typek nič moc. Tento Gummy Media nič moc. Toto je zhulená čiča. Paradigm. Po 1, po 2. To sú celkom vzácne skiny. Herócka. Divný typek. Divná typka. Wolverine. GG. Fuj. Toto mi omylom kúpil môj brat. Takže asi GG, no. Fuj. Asi ok. To je v pohode. To je hnusné. Gunnar, asi ok. Cuky 2, akože... fuj. Táto je v pohode, Spidey je v pohode, tento je divný, ale v pohode. Táto je celkom v pohode v tomto štýle. Táto je divná, actually. Táto je v pohode, zadarmenko. Lama typek v pohode. Tento typek actually je celkom dobrý. Na túto typky som actually vôbec žiadne štajle nespravil. Len túto helmu a to bol po mňa omylom. Foundation. Tu už ideme nižšie, už sme za chvíľku pri konci. Táto typkyňa je veľmi divná. Potom je tu Carnage. Červený Venom podľa Alkana. Toto je zaujímavé, nič moc. Fabio. Kocka. Opičák. Korč, jak sa volá. Cube Queena, tu mám rád. Asi v pohode. Ja na tohto mám, myslím, úplne všetky štajle, aké sa dali získať. Najlepšie je Visitor, ale teda zaujímavé by ma, prečo mi to nefunguje. Asi nie je najlepší Visitor. Potom táto typkyňa, Thorin, jak sa volá. Nikdy som skoro nehral. Toto som asi v pohode, to som si kúpil celý pack. V pohode. Asi v pohode. Tento je dobrý actually. Toto som si kúpil v bundli. Týchto dvoch, tí sú celkom fajn. Táto je že strašná, ale dostal som k nej druhý štýl. Dostala druhý. Toto som si kúpil úplne na hovno, lebo som to aj tak nikdy nehral. A hlavne ani neviem, kto to je, nejaký Španiel, ty kokos. Mandalorian je celý. To som si kúpil aj spoločne ďalším skinom. Toto bolo zadarmo, toto je divný skin, toto je hrozný skin, toto je dobrý skin, toto je divný a zároveň som ho nikdy nehral. Toto je celkom fajn, on má strašne veľa tých armorov. Predator je v pohode, táto je divná, nikdy, kamo, to som asi nikdy nehral, ale že v živote. Toto je tiež zadarmo, toto bolo, myslím, že zadarmo za nejaké questy. A toto je to k tej typkyni, tuto, k tejto. To je vlastne ten, ja neviem, jak sa to už volá, Dr. Doom, OG, Ghost Rider, I'm Groot, She-Hulk, Storm, Thor, Venom, to bolo extrémne drahé, ja som si to kúpal v bundli a kámo, to bolo tak drahé, že ja keď som to kúpal vtedy, tak vtedy mi to bolo jedno, ale kámo, to bolo tak drahé. Jonesy the First, tento je dobrý, keď hrám OG, tak dobre, potom Tito, alebo tento, potom Renegade Vader, ale ohnivá verzia, tento typek, ktorý lutujem, Bush Ranger je fajn. Toto je divný skin, ale v poho. Toto som asi nikdy v živote nehral.
táto typkyňa je v pohode, má aspoň veľa štylov. Na to, že táto typkyňa, myslím, že stojí nejak 1200, má dosť veľa štylov a bagli sa jej práve rohy. GG. Haš, tá je dobrá, tej pridali, ja myslím, štýl. Tento je dobrý, tomu tiež pridali s tým, ten istý style, že tam má ten hot zlatý. Toto bol môj prvý skin, aký som si kedy kúpil. A je asi zároveň aj najhorší, aký som si kedy asi kúpil. Moji kamaráti hovoria, že je dobrý. Za mňa ne. Toto je Cyber PK, ten je dobrý. Ešte tam to má tiež dosť style. Celkom. Toto je dobrý skin. Toto je divný skin. Toto je dobrá. Toto je zaujímavé. Toto je celkom v poho. Kaktus je dobrý. Rybák je dobrý. Toto nie je, že donutil. Toto mi povedal môj bratranec, aby som si kúpil. Nie Maťo, iný bratranec. Maťo by mi toto nikdy neporadil, aby som si kúpil. Ale jeden môj bratranec iný ako Maťo mi toto poradil a kamo, asi, že nikdy som to nehral. Vtedy to myslím, že bolo aj vzácne nejak alebo niečo. Akože teraz, keď sa to kúkam, tak to není také zlé. Ale to mi proste poradil môj bratranec, taký druhý. Toto je dobrý skin, toto má tiež celkom štyle dosť. Toto bol Balondo nejaký, toto je Durburger. Táto je Cravenový, už sme vlastne na konci. Táto je dobrá, táto je tiež dobrá, to som si nedávno kupoval. Potom tu je ten Raven, to som si kupoval celé v bundli Ravena. A Raven je dobrý skin, fakt. Brian Bomberka, dobrá, toto je Komando, myslím, že fajn. Nokopská, alebo jak sa volá, v pohode. Renegade Wader je fajnková. Hej, good. A posledný skin tu mám Scout Troopera, u ktorého samozrejme není fialová varianta. Ja som preto, že začal hrať do Chapter 2 Season 2. Čiže to je bolo všetko k skinom. Pickaxy, backblingy, alebo keby si niečo také chceli, tak si môžeme dať keď tak na budúce, ale zatiaľ iba takto skiny. Lebo natáčam už 17 minút tento oker. A toho není až ani toľko. Ešte narýchlo, akože môžem vám ukázať, aké mám tieto savenuté charaktery. Tu je vlastne prvý, tam mám takto, potom tu mám aj skinka savenutého, potom je tu, že tento mobilný skin, je tu Tryhard, toto je Homer, to je Random Sigma, potom toto je Sigma Grow, lebo za mňa Renegade Raiderka, toto je divný bug, je po mňa Sigma, OG, to som akože ja, toto je Galaxy, Diamondík, ulala, cici, chápete? Toto je boss, toto je super, lebo sa mi to páči, toto je Bush, lebo je to Bush Ranger a Voyager je Voyager. Čiže to bude všetko k môjmu lokru, keď chcete teda môžeme si dať niekedy aj vlastne ešte nejaké tie iné veci, ako sú pickaxy, backblingy, glider a tak ďalej. Ja si teda ešte navolím tú typkyňu poetu. Čiže my sa uvidíme pri ďalšom videu, dúfam, že sa pri ňom uvidíme, dúfam, že sa vám aj páčilo toto video, zanechajte tu like a odber a my sa uvidíme pri ďalšom. Čaute. Goodbye.